Rytmický zákon. Pravidlo o rytmickom krátení. Rytmický zákon je pravidlo v slovenčine, podľa ktorého nesmú v slove nasledovať dve dlhé slabiky za sebou. Dlhá slabika obsahuje buď dlhú samohlásku, dvojhlásku alebo slabikotvorné spoluhlásky l, r. To znamená, že ak sa základ slova končí na dlhú slabiku, ďalšie prípony s dlhou slabikou sa skrátia. V slove túžim je dlhá slabika. Je tam dlhá samohláska U a preto nasledujúca slabika nemôže byť dlhá. Musíme ju skrátiť. Túžim. V slove svieži je dlhá slabika, je tam dvojhláska je a preto nasledujúca slabika nemôže byť dlhá, musíme ju skrátiť svieži. V slove predĺži je dlhá slabika, je tam slabikotvorná spoluhláska l a preto nasledujúca slabika nemôže byť dlhá a musíme ju skrátiť. Predĺži. Takto sa skracuje slabika v mnohých ďalších slovách. Opúšťach, mliekar, prísny a tak ďalej. Kedy sa tento zákon neuplatňuje? Napríklad pri podstatných menách, v genitíve plurálu, pri vzore žena, výhra, výhier, pri vzore dlaň, kázeň, kázní. Napríklad pri skloňovaní v genitíve množného čísla vkladáme do poslednej slabiky dvojhlásku ie. Mlynárce, mlynáriec. Cigánstvo, cigánstiev. Ďalšími výnimkami pri podstatných menách sú odvodené slova s príponami jar, jareň. Dvojhláska ja sa v týchto slovách neskracuje, preto si musíme dávať pozor na podstatné mená ako míliar, múčiar, bieliareň, rýchliareň či triediareň. Pozor, v prípone ar, napríklad mliekar, sa pravidlo dodržuje. No a pri podstatných menách stredného rodu zakončených na ie, ktoré sa skloňujú podľa vzoru vysvedčenie, máme tiež dve dlhé slabiky za sebou. Trnie, trním, prútie, prútí, lístie, lístím. Pri prídavných menách je ďalšou výnimkou z rytmického zákona vzor páví. Už v jeho základnom tvare vidíme dve dlhé slabiky za sebou. Bez obáv si teda môžeme ozdobiť klobúk pávím pierkom, mávať netopierím krídlom, či zavesiť si na krk krokodílí zub. V lese môžeme objaviť líščí brloch alebo pozorovať bocianie hniezdo. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.